Je útorok 8. február, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že mladí vo veku od 16 do 29 rokov, respektíve do nenaplnených 30 rokov, môžu očakávať ďalšiu finančnú pomoc od štátu. Všetci mladí, ktorí sa už prihlásili a začiatkom februára na svoje účty dostali nenávratnú pomoc vo výške 100 eur, rovnakú sumu dostanú aj koncom mája, najneskôr začiatkom júna. Na tieto účely bude vyčlenených okolo 102 miliónov eur. Prezident tiež pripomenul, že vo štvrtok 10. februára bude dôchodcom vyplatených po sľúbených 20 000 dinárov. Premiérka Srbska Ana Brnabičová vyhlásila, že v rozhovore s predsedom Svetového hospodárskeho fóra v Ženeve Borgom Brendom počiarkli význam založenia strediska tohto fóra pre štvrtú priemyselnú revolúciu v Belehrade. Podľa slov Brnabičovej ide o prvé takéto stredisko na území Západného Balkánu a je nám cťou, že takéto centrum budeme mať a ľudia zo sveta si uvedomujú náš pokrok a rozvoj. Brend vyzdvihol skutočnosť, že Srbsko dosahuje dobré výsledky a prekvapuje ho, že IT úsek v našej krajine eviduje väčší vývoz ako poľnohospodárstvo. Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny dnes prebiehalo 14. zasadnutie, na ktorom pokrajinskí poslanci rokovali o troch hlavných bodoch. Debatovalo sa aj o opravnom rozpočte AP Vojvodiny na rok 2022. Návrh bol schválený a na základe toho tohtoročný pokrajinský rozpočet bude vo výške 89 miliárd 14 miliónov dinárov, čím sa zvýšilo takmer 730 miliónov dinárov od pôvodného rozpočtu. Na rokovacom programe boli aj potenciálne úvery z Európskej banky pre obnovu a rozvoj. Tieto prostriedky by sa mali využiť na financovanie kapitálových investícií, akou je aj výstavba železničného koridoru a trate na úseku Belehrad Šíd chorvátska hranica a tiež trate India Golubince. Predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič obišiel dnes práce na výstavbe nového objektu logistického centra firmy Transfer, domáceho investora, ktorý svoje sídlo presťahuje z Belehradu do Nových Bánoviec. Radinovič vyhlásil, že je hrdý, že taká veľká a významná spoločnosť sa sťahuje na územie našej obce, čo je dôkazom, aké priaznivé je podnikateľské prostredie v našej obci. Rozloha tohto centra bude 30 000 m². Spoločnosť má momentálne vyše 20 kancelárií po celom Srbsku, zamestnáva 250 pracovníkov a v Bánovciach by sa malo zamestnať ešte ďalších 100. Najdôležitejším dôvodom sťahovania je lokalita a fakt, že staropazovská obec je dobre nastavená v oblasti hospodárstva. Práce na výstavbe začali v lani v júni a slávnostné otváranie je naplánované na polovicu marca tohto roku. Ministerstvo zdravotníctva vyhlásilo, že do Srbska prišla prvá zásielka lieku proti koronavírusu Paxlovid. Srbsko je prvou krajinou kontinentálnej Európy, do ktorej bol tento liek doručený, a to 10 dní potom, ako Európska agentúra pre lieky schválila používanie tohto lieku. Čo sa týka koronavírusu a staropazovskej obce, v posledných dňoch sa v COVID-ambulancii zaznamenáva menší počet prehliadok pacientov s podozrením na koronavírus, okolo 280 ľudí denne, z nich asi 120 podstúpia testovanie a menej než polovica majú pozitívne výsledky. Aj tieto čísla sú oproti minulému týždňu nižšie. Zvýšil sa počet stredoškolákov, ktorí sú testovaní. Dobrou správou je, že sa do domu zdravia vracajú zdravotníci, ktorí prekonali koronu a už sú zdraví. V celej staropazovskej obci za viac než rok a pol bolo podelených okolo 60 000 dávok vakcíny. Záujem o očkovanie je momentálne slabý. Denne sa príde zaočkovať asi len 20 ľudí. V Združení inovačného centra pre vzdelanie a rozvoj v Starej Pazove, ktoré bolo založené pred necelými 4 mesiacmi, sa v decembri a januári úspešne zrealizoval kurz 3D tlače. Na kurze sa zúčastnilo 25 účastníkov od žiakov základných škôl po starších študentov, ktorí po skončení výcviku dostali certifikáty. Koncom februára začína kurz robotiky a elektroniky. Združenie inovačného centra pre vzdelanie a rozvoj v Starej Pazove je určené mladým ľuďom, ktorí sa chcú naučiť niečo nové. Vyhlásil to zakladateľ a predseda tohto združenia Michailo Bondi. Témy sa vyberajú v závislosti od záujmu uchádzačov, ktorí majú do 26 rokov a sú zo staropazovskej obce.
Kurzy, dielne a prednášky sa organizujú po skupinách, prednášajú odborníci v danej oblasti a pre mladých je táto forma vzdelávania bezplatná. Všetci záujemcovia, ktorí by sa chceli zúčastniť na prednáškach, sa môžu prihlásiť cez internetovú stránku centra. Podporu im poskytuje inovačné startup centrum, v ktorých priestoroch sa všetko aj odohráva, ďalej lokálna nadácia, miestne spoločenstvo a obec Stará Pazova. Tohto týždňa prebiehajú prednášky pre poľnohospodárov, ktoré pripravuje poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica v organizácii obce Stará Pazova. Prednášky začínajú o 18. hodine, zajtra to bude v Golubinciach a vo štvrtok 10. februára v malej sále Bielej budovy v Starej Pazove. Témy, o ktorých sa hovorí, sú takéto. Odstraňovanie odpadkov z obalov od prípravkov na ochranu rastlín, kontrola technického stavu postrekovačov a rozprašovačov, odber vzoriek pôdy a tzv. Poľná kniha. Celý tento týždeň v kine v Starej Pazove prebieha revíza srbského filmu. Filmy sa premietajú vždy o 18.30 a 20.30 a ide o nové srbské filmy, ktoré vznikli v roku 2021. V stredu 9. februára je na programe o 18.30 film Vampíry a o 20.30 Nielo šebitý človek. Vo štvrtok 10. februára 18.30 film Nebesa, o 20.30 Ime národa. Celý program je zverejnený na facebookovej stránke Center za kultúru Stará Pazova. Vstupné do kina je 300 dinárov. Momentálne sú znížené zásoby krvnej skupiny 0 a A. Z Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny a lokálneho Červeného kríža vyzývajú všetkých zdravých dospelých občanov, aby neváhali a prišli darovať krv. Darcom to zaberie málo času a zachrániť môžu nejeden život. Ďalšia z radu pravidelných dobrovoľných akcií darovania krvi sa uskutoční v nedeľu 13. februára. Najprv v Golubinciach v priestoroch základnej školy od 8. hodiny do 10.30 a potom v miestnom spoločenstve vo Vojke od 11.30 do 14.00 hodiny. Po nútenej 42-dňovej pauze vyvolanej koronavírusom sa volejbalistky jednoty Stará Pazova vrátili na terén. V nedeľu zvíťazili nad súperkami Tentus Obrenovca 3-1 a najbližší zápas ich čaká zajtra na domácom teréne, kde privítajú ženský volejbalový klub Spartak zo Subotice. Zápas začína o 18.00 hodine. V stredu polooblačno, do obeda oblaky, po obede prevaha slnka. Teplomer bude ukazovať od mínus 1 do maximálnych 11 stupňov a slabší vietor pocítime zo severozápadu. A v závere tradične meninoví oslávenci, tentoraz sú to páni. Dnes má meniny Prokop, zajtra Zdenko. Všetko najlepšie. A to už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.